Dobrý, milé deti, ahoj! Prišiel svätý Mikuláško do tejto krásnej obce Bešeňov. Prišiel na saniach. Nie je snežík, ale on predsa prišiel na saniach, pretože on je zázračný. Vítaj, svätý Mikuláško, medzi nami, medzi týmito krásnymi deťmi. Anieli, ďakujem veľmi pekne za privítanie, tak milé deti, ahojte! Ahojte, no tak som veľmi rád, že opäť po roku sa takto môžeme stretnúť a že vás môžem znovu vidieť. A ako určite už si zistili, tak som si so sebou zobral taktiež aj mojich pomocníkov, anielikov a takisto aj toho čertiska, lebo viete to, milé deti, ten čert mi tam strašne v tom pekle plakal, že on chce ísť sem hore s nami, že on sa toho čerstvého vzduchu tu chce nadýchať, že on bude dobrý a že nám potiahne aj tým strane. Tak viete čo, ja som ho zobral so sebou, ale ja si myslím, že tu ho určite treba nebude. Mám pravdu? Tak to uvidíme ešte, že? Nie, to uvidíme. No ale milé deti, aby sme toho čertiska presvedčili, že naozaj ho tu netreba, takže by sme si tak spolu nahlas zaspievali jednu pieseň o tých rolničkách. Poznáte ju? Áno? Takže by sme si ju spolu zaspievali. Čertík, a ty teda keď chceš, no tak môžeš to teda kontrolovať a presvedčiť sa. Tak môžem, Mikuláš? Môžeš. No, ale ty si myslíš, že oni tu budú spívať, že všetci toto tu budú poznať tie rolničky? No ja som zvedavý. Samozrejme. Tak ja idem hneď sa presvedčiť o tom. Tak milé deti, poďte všetci spolu s nami a naraz. 3, 4. Rolničky, rolničky, kolem do bedla. Jedničko lásky, jak si Mikuláš. Hej, rolničky, rolničky, vrácajú smiech. Piesne naše mamičky, Vianoce a sneh. Hurá, už je sneh. Ale všetci spievame. Hýla sa sneh. Deti pličia, kľúček znie, biele znamenie. Sneh je okolo nás, svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je zas. Hej, rolničky, rolničky, Jojano, na ten hlas. Ježiško, maličky, jak si Mikuláš. Hej, rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne naše maličky, Vianoce a sneh. Vianoce a sneh. Krásne zatýskame si. Nech to dá. Ako. Raz, dva, tri! Ale čert, otoč sa! Otoč sa! Pozrite, akého čerta máme. Aj tu sa otoč. Hlavne, že teba vidá, ty nepotrebuješ vidieť. Dočkaj tu, dočkaj. Tu mám reko, už aj berem. Takže máme čerta, Janko, nebudeš sám, to som ja svoje povedal. Poď sem! Poď sem! Janko, netrem sa toľko! Poď sem! Kde si vyšla? Kde vyšla? Však Janko, tu bude sa kapiču dole, to tu je zbytočné pekle, tam je teplo. Neboj sa! Vyzúvať sa začni! Tak dobre, najprv ja uspravím čerta, áno, milé deti, nebojte sa, jedno, to teraz všetky začali. Áno, 1, 2, 3. Otoč sa! Ty sa točíš! Otočne sa točíš! Aha! Veď je to aniel. To čo? Otoč sa teraz tu! A tu, tam sa otoč! Pozri sa, čo? A čo si, Mikuláš, ty nevíš, že ja tu, ja sa tu normálne nenájdem, či čo? Nemôžeme sa zobrať teraz medzi Janka, to tam mám čert, tak čo teraz? Môžeme ho vykúpiť, kde pôjdete do toho pekla? Kto vie
alebo nejakú básničku, alebo niečo nám zaspíva. Kto? Poď. Zober si mikrofón po ceste. Áno, ale nedek, to nie je čokoláda. Poďte. Dočka, ja ti to trošku pridám. Dokonče. Budeš spolu s tým, áno? Jedno po maďarsky, druhý po slovensky. Poďte. Daj si dole čapičku. Je to trvec. Jak to do Maďarov? To ja. To ja. Tak daj si takúto čapičku. Dobre? No a začni, čo? Čo zaspíva? Počkaj, do mikrofónu na to povedz. Pred oknom za Počkaj, chvíľočku, vyjde. Odstarejte popravím frizuru trošku tudy. Ukáž. Máš to nakrivo, nie, to počkaj tu. Toto. Nie, nakrivo. Čože? No môžeš, hovor. Hovor! pred oknom za oknom. No. Mikuláš. Ale mala! Dobre, ďakujem. To vidíš? To Mikuláš si dajte robiť to čapičku. Určite! Zatrieskajte mu, zatrieskajte. Dobre. Zavolám to po maďarsky. No, dáš po maďarsky. No, Tél a fóka öreg bácsi, hóhegyebben érdegél. Hóból van a palotája, 9 tornya égig él. Miklósnakkal minden évben telszorít puttonyát, mézes, mázos ajándékkal szánkoltik az úton át. Nie było to nic krótkie. Dawaj, słoweńskie cukierki. Wychodzi. Nie pływasz tu moc. O, siu! No, gdzie tu? Ja są to wysoko. Silno, jakie to tak to wychodzi, mnie kiedy aż na wartość to pada. Ładnie. Aha, máme tu cukriky. Tak verte si reči. Verte si cukriky. Aj tebe, Mikuláša. Ukážajte tu. Dobre. Klárke na líčko. Pozor, jej Klárka sa. Aby ste nespadli, dievčatka. Mikuláša sem. Mikuláša sem. Jak si to čerte, jak si to plní. Anielíkovia a čertisko sa lúčia s týmito krásnymi vytiskami a želajú